Potrebujete pomoc okolo domu? Zavolajte krajský sociálny podnik. Novospustená prevádzka Doma záhrada vám pomôže s kosením trávnika či upratovaním domácnosti. Práce na poškodenom moste za obcou Stretava pokračujú. Župa už spúšťa aj náhradné premostenie. Svetový med máme v Košickom kraji. Príjmite pozvanie k včelým úľom oceneného včelára Tibora Vargapála. Potrebujete pomoc okolo domu? Ak patríte medzi tých, ktorí babileto využívajú na spracovanie úrody, na zazimovanie záhrady či práce okolo domu a sami na to nestačíte, zavolajte krajský sociálny podnik. Sociálny podnik Košického samosprávneho kraja je to spoločnosť, ktorá pomáha dvakrát. Pomáhame integrovať sa zamestnancom, ktorí mali na pracovnom trhu sťažené podmienky, či zo zdravotných alebo iných dôvodov, zamestnať sa a realizovať sa. A zároveň na druhej strane poskytujeme služby najmä občanom. Novospustená prevádzka Doma záhrada ponúka napríklad pomoc kosaním trávnika, výkopovými prácami či upratovaním v domácnosti a mnohými ďalšími aktivitami. Široká verejnosť nás môže osloviť cez naše sociálne siete, kde nájde informácie, referencie, ukážky našich prác. Takisto na našej webovej stránke sú uvedené aj kontakty. Podobne ako to robil pán Magdoško, ktorý potreboval pomôcť pri výsadbe jahôd. A verím tomu, že bude našu pomoc vyhľadávať aj naďalej, napríklad pri zbere. Farmár sa preslávil unikátnym samoobslužným stánkom, ktorom predával počas letnej sezóny zemplínske melóny a jahody. My máme radi výzvy a niektoré vyjadrenia, ktoré smerovali, že na východe nič nie je, tak sme chceli ukázať, že na východe sú čestní ľudia. A že to Zemplín, náš región, je srdečný. A tí ľudia si vedia vážiť, keď im človek ukáže tú dôveru. A preto sme skúsili samoobslužné stánky. Nechali sme to proste na ľudí, či si ten produkt si vezme a je na jeho dobrovoľnosti, či zaplatí, či nezaplatí. Záujem ľudí o jahody a melóny bol enormný. Za necelých 15 dní predali celú svoju úrodu. Preto sa ju v nasledujúcej sezóne rozhodli zdvojnásobiť. Dvojnásobná úroda sa rovná aj dvojnásobku práce. Preto pán Magdoško využil pri sadení jahôd aj pomoc sociálneho podniku Košického samosprávneho kraja. My ako roľníci, keď sme komunikovali so župou, máme dve zásadné problémy. To je narazová práca. A tá narazová práca je v tom momente, že keď máme zber, to je nejakých 14-15 dní, a keď máme výsadbu, to je zase nejakých 14-15 dní. Takže my prakticky v tom čase potrebujeme naraz veľa ozbierať a naraz veľa vysadiť. Stabilne cez rok máme určitú pracovnú silu, ale v týchto dňoch potrebujeme trojštvornásobok ľudí tu na. A napadla nás taká myšlienka, že proste spojiť príjemné aj s užitočným a dať možnosť aj sociálnemu podniku a dohodli sme sa na spolupráci, že proste prídu a pomôžu nám s tou výsadbou. Krajský sociálny podnik má za sebou už niekoľko vydarených projektov. Aktuálne dáva príležitosť 32 znevýhodneným ľuďom, pre ktorých je každá nová výzva skvelou skúsenosťou. Práce na poškodenom moste za obcou Stretava pokračujú. Rekonštrukcia prebieha v rámci projektu, ktorý je financovaný z integrovaného regionálneho operačného programu. Vozovka a súčasťou projektu bola aj rekonštrukcia mosta v Stretave, kde v podstate sme vybudovali náhradné provizórium, aby sme zachovali dopravu v tomto regióne a ihneď po spustení dopravy budúci týždeň útorok Košický samosprávny kraj začne s rekonštrukciou mosta. To znamená, odbúra sa celý pôvodný most a vybuduje sa nová mostná konštrukcia. Náhradné premostenie, po ktorom prejdú aj malé autobusy a vozidla záchranných zložiek či menšie kamióny, ktorých nosnosť nákladom nepresiahne 30 tón, župa uvedie do prevádzky posledný októbrový týždeň. Najväčším problémom tradične bolo to, že sme chceli zachovať bezpečnosť aj prejazdnosť pre čo najširší okruh vodičov. To znamená, museli sme vyobstarať dočasné premostenie. Tu samozrejme aj po verejnom obstarávaní nastali nejaké problémy, byrokratické problémy, tie sme však úspešne zvládli.
Odstránených bude všetkých 30 pôvodných nosníkov poškodeného mosta. Nová nosná konštrukcia bude vytvorená jednoliatými železobetónovými nosníkmi. Sanácia čaká aj spodnú stavbu. Doba výstavby je 6 mesiacov. Uvidíme podľa klimatických podmienok, či budeme musieť v zime prerušiť práce. S tým, že v jarných mesiacoch by sme radi pustili dopravu na novom moste. Most bol od 31. mája tohto roka uzatvorený pre nákladné autá nad 3,5 tony. Za prísnych dopravných obmedzení ho využívali len osobné vozidlá. Verím, že v minimálnej miere bude obmedzovať vodičov. Most má nosnosť 35 tón, takže väčšinu dopravy vlastne obslúžime týmto mostom. Košický samosprávny kraj pripravil pre všetkých študentov maturitných ročníkov v rámci KSK motivačnú súťaž o najzaočkovanejšiu maturitnú triedu – Hviezdna Stužková. Hviezdny interpret, hviezdny DJ, hviezdny stand-up, hviezdny moderátor a najväčšia hviezda večera – tvoja trieda. Zaočkuj sa a vyhraj Stužkovú nabitú hviezdami. Za zodpovedné rozhodnutie. Viac info na www.hviezdnastužkova.sk. Tibor Vargapál pochádza z obce Hráň v okrese Trebišov a už 20 rokov sa profesionálne venuje včeláreniu. Zameriava sa na produkciu rôznych medov, agátového, repkového, lipového, slnečnicového, lesného, ale aj na produkciu peľu a propolisu, vosku či dokonca medoviny. Tak ja to mám v rodine, lebo dedo bol dlhoročný včelár, vlastne od detstva, ja som pri ňom vyrastal, to bol taký gazda, ktorý mal na dvore všetko. Kravu, ošípané, sliepky, kačice, holuby, zajace, všetko, čo tam bolo možné, boli tam aj včely. No tam som vyrastal na tom dvore, tak vlastne to tak prirodzene aj k tým včelám som sa dostal, že od malička, od chlapca som všade s ním pôsobil. Tak aj pri včelách vlastne tam ma naučil tie základné veci. Majiteľ rodinnej včelárskej farmy, ktorý sa sám vypracoval na úspešného svetového medára, sa pravidelne účastní najprestížnejšej svetovej včelárskej výstavy Apimondia, odkiaľ si vždy prinesie ocenenie. Na posledných dvoch výstavách Istanbule a Montreale v silnej konkurencii krajín získal úspech, ktorý sa dovtedy nikomu na svete nepodaril. V súčte medailí obsadil prvé miesto. Tak fyzicky je to náročné, treba aj premýšľať, lebo treba vedieť, čo s tými včelami robiť. Včela je sociálnych hmyz, je to také komplikované, to nie je taká jak jedna ošípaná, alebo kravička, alebo sliepočka, že tie hodíte a dobré. Ale včela tým, že je taký super organizmus, tak tam sú veľké možnosti, veľké variácie toho, ako budete pracovať s tou včelou. A to je na tom veľmi zaujímavé, že vlastne človek neustále sa učí, celý život sa učí a stále môže skúšať nové a nové formy. Je to veľmi kreatívna vec pre mňa. Každý rok si niečo v zime naštudujem a potom to cez leto praktizujem a stále je to nové. Začínal s pár včelami a dnes ich má približne 200. Produkčník zvykne mávať tých 150-160. Mám nejaké záložné ešte tie úle, aby bolo, keby sa niečo stalo s tými, tak zahynie matka, tak treba to vymeniť. No a mám to rozložené na 8 miestach. To kvôli tomu, že aby na jednom mieste nebolo veľa tých včiel. Ale je lepšie, keď sú rozložené v malom počte, tak ten výsledok je lepší v tej znáške. Nemusia toľko sa natrápiť s tým hľadaním tej potravy. Profesionálne včelárenie je síce iné ako to koníčkové, no pre Tibora Vargapála je včelárstvo najkrajšia práca, akú si vie predstaviť. To nie je také mechanické, že stále robíte len to isté, ale je to veľmi pestrá tá činnosť, tak je aj pre takú psychiku to veľmi prospešná činnosť. Plus som v prírode, tak ako teraz vidíte, v nádhernom prostredí, tak je to taký relax. Tu sú len zajace, bažanty, srnky a inak nikto. Je kľud, pohoda, je to aj pre zdravie vynikajúca vec.